Takže, hola amigo, teda sú ďalšie vydanie 105 Crash of the Titans a dnes pokračujeme už 16 epizódov. Ako asi vidíte, no tu je sme museli byť slepí, keby to nevidíte, tak mám na obrazovke takéto nejaké tlačítka, obrázky, neviem ako to nazvať ináč. A to mám preto, lebo idem skúsiť vec. Ja som vlastne hovorila, že už v minulých dieloch, že nefungujú niektoré útoky, pretože to hrám na klavesnici. A tak som si zapala v nastavení tohto emulátoru, aby mi tam ukázali sa hentie tlačítka. A pomocou tohoto vlastne otestujem, či to bude fungovať. Len sa v tom teda musím nejako potom zorientovať. Takže tu máme za chvíľu taký nejaký súboj, zasa tu máme concept art. Bereme, najsamo. Tu bude súboj, tak to tam otestujem zrovna. Dúfam, že nezomrem. Tak snad nie, takže ukáž vyskoč. OK, bacha! No, tak sa nechaj prejeť. No, tak on mi hničí, ukáž. Hen toho týpka napi... No. Aha. By som sa mala nejak takto točiť. Jo, funguje to, ale sa mi tam objavuje tá vec divná. No, toto sa mi tam objavuje. To... není dobré. A zobrala som. Takže to radšej skúsime našim tradičným štýlom. OK, takže mám to vypnuté. A ešte raz som to musela natočiť, akože už som bola ďalej v tejto mape, a som musela normálne zmazať. A natočiť ešte raz, lebo ja som to úplne vytočila. Že proste táto hra úplne vytočila, som to proste musela zmazať a natočiť ešte raz. Ja som proste riešila také sračky, že Pita versus Fatty Pillow a také shity, ale vlastne to ani nebudem riešiť, som sa rozhodla teraz v priebehu 3 minút, lebo to je vlastne hovadina riešiť. Len som chcela povedať to, že ja som vždycky tá osoba, že keď je proste na YouTube nejaká hádka, tak pre takýto YouTuberu, tak ja som tá osoba, čo len sedí a kúká sa na to, jak sa tam oni krásne hádajú, a žere popcorn. Alebo apeninky, alebo čokoroko. No, takže to som tomu chcela povedať. No a chcela som vlastne riešiť jednu vec, že ako vy vlastne vnímate YouTuberov? Či sú tu proste pre vás nejaké normálne osoby, že no, však dobre, nejaký človek, čo proste točí videa, darí sa mu v tom. Alebo to vnímate proste ako nejakú celebritu, lebo akože ja YouTuberov vnímam ako normálnych človekov, čo proste točia videa a podarilo sa im akože v tom uspieť v tom, čo robia a ľudia ich sledujú. No ale proste sú ľudia, čo sú z toho úplne mimo, že pane bože, on je YouTuber, pane bože, tu sa musíme teda všetci posrať, alebo také niečo. Proste mi sa už stalo, keď som napríklad dostala koment, že mne to už úplne vypadlo. Mne úplne vypadlo, o čom vlastne kecám, ale že totálne. No proste niečo naštilo také, že pane bože, ty máš 3000 odberov, môžem s tebou natočiť video, Ježiši Kriste, ty si úplne slavná. Alebo také niečo, alebo že... Pane Bože, ty si mi odpísala na komentár. No tak ja odpisujem na všetky komentáre, takže to nie je nejaká zaujímavá vec. Asi tak, k tomu poviem. No. Áno. A... proste niektorí, keď tak píšu, že... tí slavnejší youtuberi sa toľko nevenujú fanúškom, alebo tak. No je síce pravda, že niektorí sa im teda fakt nevenujú, to áno. Ale zasa je rozdiel, keď má niekto napríklad 1000 odberov a 100 000 odberov. Pretože keď máte 1000 odberov, tak sa to proste krásne stíhate venovať všetkým, odpovedať krásne na komentáre, lenže keď máte tých 100 000 odberov, tak už to nie je také jednoduché odpovedať na všetky tie komentáre a také. Aj keď ja si... momentálne myslím, že keby ja mám aspoň dajme tomu, že 10 000 odberov, tak stále v pohodičke odpovedám na komentáre, lebo proste mi nerobí problém si otvoriť komentáre, alebo proste si akciu s komentármi a venovať tomu prípadne aspoň 5 minút a odpovedať si na väčšinu tých komentárov. Ale zasa tí slavnejší youtuberi majú asi ináčí povinnosti a také, takže... tak no. No a potom tu sú youtuberi, čo vlastne na fanúško úplne serú. Momentálne akože nebudem konkrétne nikoho menovať, lebo ja proste žiadneho youtubera nepoznám osobne, takže neviem, že čo je, aký je a také. Ale proste sú takí, čo na fanúško úplne serú a im to uprdele, no také no. Ja na fanúškov neserem, ja sa im venujem. Sice s nimi nehrám teráriu, vždy keď sa pripojím na Steam, lebo ma to nebaví, ale píšem si s nimi, keď nie som zrovna nasraná. OK, takže momentálne máme takúto krásnu opičku.
A chcela som natočiť pôvodne Goat Simulator Part 2, ale Goat Simulator je hra, ktorú by som tak randomne komentovala a u Crashovi sa možno takto porozprávať, lebo Crash tak veľmi needitujem, ako pridáham meme facey, ale nestrihám to tak veľmi. Takže tu sa môže tak krásne porozprávať, no, brliace srdiečko a také. Takže momentálne ideme zničiť hen tú vec, tam tú bran... Počkaj, niekto prišiel, kto prišiel, aha. Vy, netopieri. Tak ešte sa to zničím. No a od tohto dielu vlastne budú všetky diely už len po jedných epizódach, lebo teraz tie epizódy budú celkom dosť dlhé. A hlavne tá ďalšia epizóda, čo bude číslo 17, tak tá je teda dosť dlhá. A tam je taký trošku väčší boss fight, pri ktorom bude trošku viacej failov. No a asi od budúceho dielu už dám do popisku tú anketu na ďalšiu sériu, lebo nie každý si pozrie finálny diel a nie každý proste zahlasuje v tom finálnom diele, tak dám už takto popredu, aby mali proste ľudia šancu si toho všimnúť. No a chcela som ešte dnes vlastne potom to natočiť aj Goat Simulator, ale ešte uvidím, ako mi to vyjde. Možno natočím zajtra, lebo teraz vlastne vyjdu po sebe traja crashovia, takže toto by bolo štvrtý, tak nech proste nevyjde toľko crashov za sebou a nech tam mám aj niečo iné. No. Takže tak. O, máme ale skrátka veľa moudia, to si to ešte takto dáme. Guys, come on. Kámo, ty si jaký borec. No tak ty si mi teraz krásne pomohol. Hej, je mi to fakt ľúto, ale musím ťa proste zničiť, aby som ťa ochočila, chápeš, nie? Koľko vás tu je? Ale ľudia, veď sa uvedomte! Čo? Za čo bolo? What the fuck, man? What the fuck? OK, opäť som musela prerušiť točenie, takže nemám ani tušenie, čo som hovorila a čo nie. Takže skrátka, ideme ďalej. Mám tu, oh shit, ďalšia bojovačka. Oh no. Oh no, toto bude veľmi náročné zasa. Oh shit. Oh shit, to čo mi dal za ranu? Ty si úplne normálny. Au. Ne, prosím ťa, ne. Už mňa nezabíjaj. Ja už som zomrela raz. Vyzerá to, že 22. hodina nie je dobrým obdobím natočenie. Hej, proste ja to úplne failujem túto hru dnes. Totálne. Haló. OK, poď. Jedna rana. Poď, ale ja nechcem trojskok, ja chcem samostatne nový kop. Raz. Dva. Tri. A štyri. Finally, we did it. No takže chcela som ešte dnes natočiť Goat Simulator, ale ten už točiť fakt nebudem, lebo jak si proste nemám to náladu dnes, to vidím už proste z tohto, ako mi krásne ide hranie tohto. Áno, hen proste už ani toto mi ide. Dobre, premeníme si radšej postavu. A ideme krásne zlikvidovať to... tohto veľkého titána, poď, jedna rana, druhá rana a ešte jedna rana, poď. Dobre, teraz takto, nice. Dobre, to mi vyšlo. Hento mám krásny krát dva a nebudeme sa radšej vôbec obzerať a ideme rovno tam, ďalej. Ale máme tu minionov, tie sa mi hodia, sakra, 50 zo 65. Tak nejdeme ďalej, tak si chvíľku počkáme ešte na tých minionov. Kde sa mi fakt hodia. Mojo, to musíme zobrať. Takže mám tu nejakých krásnych netopierov. Combo King. Guys, please. Combo King. Ne, on sa to zrušilo, really? Tak si trhni nohou. Tak Combo King asi dnes opäť nič, ľudia. Je to bída. Jak si kvý Combo King skrátka nejde. No, dobre. Ideme, skrátka, ďalej. Ja. Dobre, poď kľúka od otca. Mám tu nejakých nepriateľov, nejakých nezvaných hosťov, au. Tak, to musela byť dobrá rana.
To by som nechcela takú dostať. Mám tu ale moučou. Akrát dva moučou. Poď doľava, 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 doľava. Poď, ešte tady toto znič. Ešte jedna rana. Tak nič. Zoberieme toto moučou. Sprúknem skoro v poličke. To je spravilo tá posledného. Dobre, všetky spravilo to sme inak zničili. Takže máme použiť skorporilu, aby sme zničili všetkých nepriateľov, všetkých kapitánov. Tak takže mám tak málo života. Počkaj, neboxuj. Kopni len. Len kopaj. Dobre, poď. Otoč sa doľava a daj trojuholník. Daj ten trojuholník. Ten, ja sa ani nepohnem. To bolo strašne nefér, ako. Toto bolo strašne nefér. Až poď, ešte takto jedna rana. Dobre, poď. Ukáž. Vymeň si tú onu, skoro chorilu. Dnes to je akési iné toto činie. Niečo mi chýba. Well done, to bolo všetko. To bolo fakt všetko? Ja som čakala, že tu bude viac nemákov. Tak, fajn. Ja sa nesažujem, to je super. OK, čiže tu máme takéto krásne veľké auto. A ešte tu máme dvoch minionov, takže poďte sem. Dajte mi nejaké kuracie nožičky. Aha, to vlastne nepočítava. Dobre, takže ešte zničím túto pani opicu. To sa mi zdalo, lebo nejako sekal zvuk. Fakt ten zvuk nejak seká? To je divné. Dobre, tak v každom prípade ideme ďalej. Máme rýchlosť, máme tady také nejaké... hráme sa na Tarzana v každom prípade. A ideme na skateboard! Zasa tu máme krásne skateboardovanie. A rýchlosť, oh shit. Aby som nevyletela. Oh, nejaké zelené skokánky. Dobre. A ďalšie skateboardovanie. Minion, skok. Combo King 14, 6, 7, poď, 9, 18, 19. To bolo všetko. A ďalšie combo nič. Tu máme nejaké ponožky, nejaké gigantické ponožky. Tam je nejaký obrovský barák. Tam býva nejaká ježibaba. Toto čo? Aha, dobre, to bolo, to už som zlapa, že niečo špatne. Tu máme... koniec? Yes! To čo bolo, Huga Buga? Minia nič. Sakra. On tak máme bronz, ako vždy. Takže, zátka, to je bolo všetko pre toto šialené video. Halloweenský skin? Super. Prednes mám asi fakt dosť, lebo... dnes to bolo fakt jak si divné. Skrátka, ak sa vám toto video páčilo, dajte like, napíšte nejaký koment, dajte odber a uvidíme sa u nejakého ďalšieho videa a adios.